V slovenskom znení účinkovali Táňa Kulíšková, Miroslav Noga, Stano Dančiak, Jozef Vajda, Slávo Záhradník, Eduard Pindák, Štefan Bučko, Eduard Vítek, Ľubo Gregor, Milada Rajzíková, Vlado Černý a ďalší. Slovenské znenie pripravila Československá televízia Bratislava, hlavná redakcia programov zo zahraničia. Preklad Ladislav Takáč, dialógy Soňa Poliaková, asistentka réžie Alžbeta Flachová, vedúci výrobného štábu Ivan Matejíčka, zvuk inžinier Gregor Makarian, réžia slovenského znenia Ján Jaroš.